Carteru, si s ním vymenil puk. Jacobs dá modru Ťavonovi, pridrážke Lukáš Pavkovček a je to prvý gól. Poprad vedie 1-0. Tu je šťastný strelec Lukáš Pavkovček, ktorý otvára skóre tohto stretnutia. Takže už aj v Poprade sme videli prvý gól. Takto Kone Jacobs posúva puk na Ťavodu, na modru. Ťavoda pálil, Lukáš Pavkovček ukoristil odrazený puk. Backendom zasunul puk. Gašpar nedostal puk. Zobraného pás. A individuálne sa presadil Marek Zagrapan. Veľká chyba obrany Detvy. A tu trestá krásnou individuálnou akciou dnešný oslávenec. Tu sa pozeráme dnes už na 33-ročného útočníka Popradu. Marek Zagrapan si dal mikulášsky, ale aj narodeninový darček v podobe gólu. Takto udržali popračenie útočné pásmo a Marek Zagrapan vymiešal Romana Petríka, krásne zavesil pod hornú žrť. Pozrime sa ešte raz. Roman Petrík nemal nárok, Marek Zagrapan. Diváci si žiadajú gól. Kúpal Romana Petríka a Poprad vedie 3-0. Patrik Svitana, strelcom tretieho gólu Popradu v 47. minúte. Poprad hral presilovku. Erwin šiel sám. Bol zaháknutý. Respektíve nedovolene zastavený Gachulincom. Puk si postavil. Patrik Svitana takto oklamal Romana Petríka.